je ono, Rado! Naša! Ej, aus! Povedzte si, chalani, povedzte si, čo chcete urobiť! Ešte boje! Šut! Dobrá! Bránu trafiť! Dobrá! Otoč, hraj! Otoč sa, hraj! Prvá, poď Martin, poď s ním! Poď späť! Jeden do stredu! Poď späť, to vyjde po tebe! Hraj, Rado, hraj, števuje! Hraj, Janko, hraj, jebnani, hraj! Hraj! Ja neviem, na čo čakáte do piče. Máte výhodu, tak hraj! Nech si rozprávajú. Jo! Piči! To už som videli zvyka. Nech sa hádaj. Počkaj, rozohrám, poďte. Láco na miesto Rada, poď, Jožko, poď. Ty si v strede, Jožko, hej? Alebo nechaj Jarda v strede a ostaň s Jankom. O, šut! Na čo? Jožko, sám si, posledný si! Nemôžeš! Vracajte sa, nikto nie je vzadu! Nikto nie je vzadu! Nikto nie je vzadu, do piče! Poutieraj si tu ten trávnik. Bez rúk, Jardo, bez rúk! Tu máte jedného v strede! Nesmie byť voľný chalani ten v strede! Mám ti dvaja vzadu, nejete to dovolím zbytočne. Jožko, ja s Jankom alebo s niekým ostaňte vzadu dvaja. Pociko, vyjech to tam! Nie, už je to moc, kurva. On nevládze, on už chápeš sa, ale neviem, škopu. Naspäť! Dobre, Láci. Poďte mu, pýtajte sa takú do piče. Na pravú stranu niekto, máte to prázdne tam. Prežázny procesor. Mi odchádza chladenie tu toto. Je poločas tu. On žuje za chvíľu. Ale dobre to je. Jednoduché prihrávky, ale treba streľať. Treba, hej, treba.